Milé dámy, vážení páni, vítajte na dnešnej tlačovej konferencii. Hnutie obyčajných ľudí a nezávislé osobnosti sa dlhodobo venuje aj rôznym problémom na školách a ich riešeniu. Dnes vám predstavíme náš návrh zákona, ako zastaviť šikanu na školách, ktorá často trápi žiakov, rodičov, ale aj ich učiteľov. Tento návrh je dnes v parlamente a jeho ambíciou je posilniť zdravé prostredie a medziludské vzťahy v školách a školských zariadeniach. Viac už tieňový minister školstva Miroslav Sobko. Prejem všetkým dobrý deň. Šikana na školách je vážny problém, ktorému sa ministerstvo školstva žiaľ dohodobo nemenuje tak, ako by malo. Neď in media zres uvediem pár zaražiacich faktov, s ktorými už tento rok prišla štátna školská inšpekcia, kedy nechala žiakom 6. a 8. ročníka vyplňať v prostredí škôl dotazník, z ktorého vyplývajú veľmi nelichotivé čísla. Takže sa ich pripomeňme. Len 80 respondentov sa cíti v škole bezpečne. Opakovane bol obeťou šikanovania takmer každý piatý žiak a svetkom šikanovania takmer polovica slovenských žiakov. Pre doplnenie, pocit bezpečia nemalo v škole 7 žiakov, 13 uviedlo, že má strach z niektorých spolužiakov a aj toto sa vlastne uvádza v správe štátnej školskej inšpekcie. Pritom šikana nemusí byť iba formou rôznych prekáriačiek alebo fyzického násilia medzi žiakmi. Ako si možno mnohí z nás predstavujú. Sú to rôzne vzťahy v rámci školského prostredia, napríklad aj problémy, ktoré zažívajú rodičia handikapovaných žiakov. Konkrétne skúsenosti by som teraz dovolil, aby vám predstavila matka a zároveň aj psychologička pani Viera Hincová z občanského združenia alebo z občanských združení HANS a A Centrum. Takže poprosím o slovo. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Ja sa v rámci týchto dvoch občianských združení venujem problematike detí so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami a hlavne špeciálne problematike detí s Aspergerovým syndromom, ADHD a ďalšími odlišnosťami. A vlastne formou určitej takej občianskej mediácie sa snažíme podporovať rodičov týchto detí, ktorí naozaj častokrát sa ocitajú vo veľmi nepríjemnej situácii, keďže chýba partnerský vzťah medzi školou a rodinou. Často sa stretávame napríklad so spochybňovaním diagnózy, skladením viny za problémy dieťaťa priamo rodičovi a ja ako Člen občianského združenia prichádzam, pomáha často tomu rodičovi v situácii, kedy si ho predvolá vlastne vedenie školy. Sredne sa tam 6-7 ľudí, ktorí vlastne tomu jednému človeku, častokrát matke, hovoria o tom, aké problémy sú s jej dieťaťom, bez toho, že by vlastne pochopili a rešpektovali to, že toto dieťa potrebuje nejaké iné podmienky. Samozrejme, nerobíme s tým sami, obraciame sa s podnetmi aj na Úrad komisára pre osoby so zdravotným postihnutím, alebo tiež na školskú inšpekciu. Mám konkrétnu skúsenosť s jednou bratislavskou školou, kde vlastne naozaj táto situácia už bola veľmi e, vyšpičkovaná, matka bola z toho vlastne e, nesmierne vystresovaná, čo sa takisto samozrejme prenašalo aj na dieťa. A v podstate až po zistení školskej inšpekcie, ktorá v podstate potvrdila naše podozrenie v tom, že integrácia nie je správne robená v tejto škole, až vtedy tá škola trošičku zmenila e, svoj postoj. Takže pre nás e, takýto... Školský mediátor určite bude človekom, ktorý podporí to, aby vznikali, vznikala partnerská komunikácia, ktorá je oveľa etickejšia a dôstojnejšia, vlastne pre obidve strany alebo zda všetky tri, keď zoberiem do úvahy aj to dieťa. Jeho prítomnosť v škole určite posilní to, aby mohol skôr zistiť signály nejakých nedorozumení aj medzi rodičmi a školou. A môžem uviesť z medzinárodných zdrojov alebo zo zahraničných, že problém šikánovania sa týka detí so špeciálnymi potrebami vo veľa výraznejšej miere. Napríklad u Aspergerovho syndromu bolo zistené, že až u 94 týchto žiakov, čo je proste úplne neuveriteľné číslo, vlastne majú skúsenosť, že sa stretli so šikanovaním v škole. Takže aj preto je pre nás, ako pre rodičov týchto detí, nesmierne dôležité, aby existovali mechanizmy, ktoré vlastne budú preventívne a budú e, hľadať e, možnosti, ako tejto situácii predchádzať. Ďakujem. Takže, ako ste práve počuli, Riešenie všetci poznáme. Školy potrebujú, aby súčasťou, jej súčasťou bola konkrétna osoba, ktorá bude nestranná, ochotná počúvať, vidieť veci v súvislostiach, byť trpezlivá, vnímavá. Skrátka dobrý poslucháč, ktorý veľmi dobre vie, kedy spor prerastie až do právnej roviny. Preto náš poslanecký klub hnutia obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti prichádza s návrhom vytvorenia novej kategórie odborného zamestnanca školského mediátora. Činnosť a kompetencie mediátora bude začínať od žiakov, ktorí sa v rámci prevencie budú učiť riešiť konflikty v chránenom prostredí triedy a školy formou výhra-výhra. Čiže tento základný prvok rovesníckej mediácie, bude ten základom, ktorý potrebujeme. Zároveň by mal aj riešiť vzťahy medzi žiakmi a učiteľmi, rodičmi a učiteľmi, tiež učiteľmi a vedením školy, ako aj na úrovni zriadovateľa. Pretože povedzme si pravdu, máme tu mobbing a bossing na našich školách a treba to riešiť. Za jeho hlavnú úlohu bude predovšetkým hľadať zmierlivé riešenia vznikajúcich sporov alebo nedorozumení. A ako som už uviedol, pokiaľ sa prekročí hranica, privolá na pomoc mediátora registrovaného v zozname mediátorov vedenom na ministerstve spravodlivosti. Vážení novinári, slušnosť, zájomná úcta, rešpekt a tolerancia k odlišnosti, to sú základné hodnoty, ktoré vytvárajú priateľské prostredie, prostredie otvorené spolupráci. Ak si ich nepestujeme, vytvárame priestor pre zárodky konfliktov, ktoré bez okamžitej intervencie prerastú v oniská rozvrátených vzťahov a rastúcej šikany, ktorá nám začína pomaly, ale isto prerastať cez hlavu. Dnes je v parlamente nastavený náš návrh zákona, ktorý má ambíciu posilniť zdravé prostredie a medziľudské vzťahy v školách a školských zariadeniach. Keďže teraz by mal byť priestor pre otázky, nech sa páči, pokiaľ sú otázky. Ďakujem. Dobrý deň, záďková agentúra SITA. Chcela by som sa spýtať, ako by mal celý ten proces začínať. Teda, každá škola má mať ako zamestnanca jedného mediátora, ak tomu správne rozumiem. A keď nastane nejaký problém, tak majú to byť rodičia, ktorí sa na neho obrátia, alebo triedny učiteľ, alebo ako by mal ten proces vlastne komunikácie prebiehať. Ďakujem. Ďakujem za otázku. Vytvárame zatiaľ predpoklad novej pozície, nového odborného zamestnanca. Otvárame túto tému a chceme, aby práve bola vytvorená možnosť a prostredie postupnými ďalšími krokmi, s ktorými príde naše hnutie aby sa to dostalo čo do najväčšieho počtu škôl. Čo sa týka samotnej aplikácie, táto pozícia bude prioritne najprv pracovať so žiakmi a bude vytvárať tú prirodzenú autoritu k tomu, aby sa mohli na ňu obrátiť ako zamestnanci školy, tak aj rodičia a všetci ostatní. Čiže vytvárame tú možnosť a táto možnosť je tu dôležitá, aby konečne už bola. Dámy a páni, ak nemáme ďalšie otázky, ďakujem vám veľmi pekne za účasť a prajem pekný zvyšok dňa. Ďakujem.